inak. Iba rok je v stanovách Slovenskej tanečnej organizácie nová súťažná veková kategória HVK2 a tam teda môžem patriť aj ja na 31 rokov. A trénerka, ktorý neváhala ani minútu, slovo dalo slovo a partia bývalých členov skupiny sa ocitla na štartovnej listine tohtoročných majstrovstiev sveta v Bochume. A ako to tam dopadlo, si povieme práve po tomto vystúpení HVK2. HVK2, užite si to, ešte. Ja len prezradím, dámy, páni, milé publikum, že v nemeckom Bochume za 22-ročnú históriu fungovania tanečnej skupiny Sony sú práve tohtoroční prví vicemajstri sveta. A ono je úžasné to, že sú rodičia a po niektorí tu majú aj svoje deti v Sony, ktorí to ste sa ukážte. Aj tí si zaslúžia potlesk. Ešte raz. Hlavná veková kategória číslo 2. Vicemajstri sveta z nemeckého Bochumu. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi mi je sympatická moja veková kategória. No a na záver 21. tanečného koncertu prichádza